Pozri, mama. Idem ho postaviť. Veď si ešte nejedol, synček. Hneď. Dobré ráno, Jo. Á, tak už si hore. A čo? Veď je ešte skoro. Skoro, neskoro? Treba ísť po vodu. Veď už idem. Už aj. Kraja sú dobrí a pracovití, ale rozhodla si sa správne. Si to najvzácnejšie, čo mám. Sám si vravel, že si zaslúžia tvoju pomoc. To hej. Ale je Jon, ten pravý. Otecko, je múdry, usilovný. Vytrvalý. Je dobrý a krásny. Celému kraju hojnosť a šťastie. Nezabudni, tebe a celému kraju. Jon, poď jesť. Prečo neješ, Jon?
Myslíš, že sa jej bude páčiť? Nedobre si sa rozhodol, synček. Ale prečo? Prečo mi to stále vravíš? Pretože odkedy si sa tak rozhodol, robota, čo robíš ináč týždeň, ani za mesiac nebude hotová. Nebude to dobrá žena pre teba, Jon. Je dcéra boháča. A my... Je pyšná. Ako vieš? Je krásna. Strašne. Mama? Pamätáš sa na môj sen? Pamätáš? Ale áno, pamätám. Starec v ňom ti vraj zausilovnosť a vytrvalosť. Sľúbil prekrásnu ženu, s ktorou privedieš do nášho kraja hojnosť a šťastie. To bol sen, synče. Ale ty sama si kedysi vravela, že najväčším hriechom je vzdať sa svojich snov. A Marina je krásna. A ja som usilovný. Snov, ktoré môžeme naplniť svojim pričinením a nie ponížením. Okolí krajšej niet. Prečo by sa krása nemohla spojiť s dobrotou? Popýtam ju o ruku. Tak ty sa chceš so mnou oženiť. Sa zbláznil. Zabudol si, kto som? Koho majetok som podedila? Mám najväčšie polia, najväčšie sady v dedine. Najviac sluhov. A ty? Čo si ty? Ako si sa opovážil? Si krásna. Krajšie je o teba isto niet. Len ty môžeš priniesť hojnosť a šťastie. Tak dobre. Vydám sa za teba. Vydám sa za teba, ak mi prinesieš dar. Taký, ktorý sa svojou výnimočnosťou vyrovná mojej kráse. Tvojej kráse? Tak čo? Súhlasíš? Súhlasím. Vieš, čo si? Ty tomu ešte nerozumieš. Čo by som nerozumel? Zaľúbený hlupák. Tak. Prestaň, Nikolaj. To som ti trocha chlebíka na cestu. Na čo? Dar ho nie je krásny, ja raz vládam. Ale
alebo túto. Ďakujem. Teba. A na mňa? Kto dá pozor? Dobrý večer. Je tu niekto? Videl som svetlo, tak som v tom nečase. Nikoho. No niekde, kto je. Dobrá duša to bola. Aspoň si trochu oddychnem. Ach, Jon. Kto by si to bol pomyslel, že ty takto za svetskú krásu? Pracovitý i vytrvalý je. Počuj, Jon. Keď ty tak nasnidáš, posluchni ešte tento. Dám ti dar, po ktorý si sa do sveta vybral. Dar vzácny a jedinečný, ktorý ti splní všetko z tvojho sna. No bude ťa stáť veľa síl. Musíš ho vodne v noci opatrovať, matky zeme mu dopriať, vodou i vlastným potom ho zalievať, okopávať, pred vetrom chrániť, i slnka mu dopriať. Tebe i kraju prisľúbil. Kde si? Počuješ? Kde si? Kde je tvoj dar? Toto, že je dar výnimočnej ceny? Sen, za ktorým kráčam? Sen, ako sen? Už ho teda skúsim
naplniť prácou svojich rúk. Vstávaj, synček. No, dobré ránko, Nikolajko. Vstávaj. Dobré ránko. A po vodu kto pôjde, ja? Veľmi žiťa. A nezabudni sa umyť. A ponáhraj sa. Teraz je všetka práca len na nás. Mama! Mama! A vedra si kde nechal? Jón sa vracia! Jón je na ceste! Tvary sa mu nedobre povodilo. Mama! Veď vám vravím, že on sa vracia. A vy ani von nevidíte. A ja som vedro. Ja je vedro. Stalo sa niečo. Si v poriadku? Alebo si si rozmyslel? Dar nesiem. Dar? Toto? Vo dne i v noci ho mám opatrovať. Matky zeme mu dopriať, vodou i potom zalievať, okopávať, pred vetrom chrániť, slnka mu dožičiť a on mi potom vraj sen vyplní. Na neľahkú úlohu si sa podujal, synček. Nech sa ti vyplní. Vieš čo? Najlepšie by bolo, keby sme ho dali za dom. Nie, za dom nie, radšej pod oblok. Tam naň i ty, i slnko po celý deň uvidíte. No nie? Pochádli, aký si. Porastie, uvidíš. Tak si sa vrátil, Jón. Ďaleko si nezašiel. Alebo si prišiel na to, že by si ťažko našiel dar, ktorý by sa rovnal mne? Ech, ty zmia. Ten je čo? Ani živý. Šielky teraz len bzzz do neho. Šikovný si, Jón. Ale teraz sa poďte najesť. Najprv ho von vyniesieme. Thank you.
tuším, príde Búrka. Choď povedať mame, že prídem o chvíľu. Treba sa mi o Štepu starať. Podaj mi začbám vody. Štep treba zaliať. Hneď ti donesiem. Zahryznúť. Ech ty. Dar. Dávno som ťa nepočula hvízdať, Jon. Nechce sa mi. Môžete ísť s Nikolajom zajtra na jarmok. Tovaru je dosť. Už nie sú malé, ani zelené. A sladké sú ako med. V slnku sa ligocú ako zlato. Čo to trepeš ty, Jašo? Vidíš? Tvoj dar. Vieš, koľko ich tam je? Vonia slnkom. Tak, a teraz už máš dar, ktorý sa vyrovná tej kráse, tej pávice. Spaní. Čo mne i kraju prisľúbil. Spaní. Čo nespíš? Ešte slnko poriadne nevyšlo a ty hvízdaš. Vlastne, ty hvízdaš. To je výborné. Toto isté musíš naučiť aj mňa. Cez predné zuby. To si pre ňu, čo?
neboj sa. Všetko bude dobré, krásne, uvidíš. Tak to idem s mamkou radšej na ten jarmok. A to je čo? Dar pre teba, Marina. Ale prečo si mi priniesol iba jeden strapec? Na tom kríku je ich predsa veľa. Myslel som... Myslel si zle. Je to dar pre mňa, či nie? Tak ho chcem mať celý. Plody ober, koreň vykop a všetko mi to prinies sem. Ale prečo? Zamknem si to do pivnice. To nemôžeš. Potrebuje slnko, vlahu. Priniesol si mi dar, ktorý je mne roveň. A tak nedovolím, aby ho kde kto ochutnával. Vyber si. Alebo mi ho prinesieš, alebo... Neprinesiem. Dary sú pre tých, ktorí sa vedia s nimi podeliť. Tieto plody uhasia smet, utíšia hlad. Ak ich bude veľa, zmizne bieda z nášho kraja. Nepolieval som ho vlastným potom preto, aby som utíšil tvoju pýchu. Ty! Ako som mohol veriť, že s tebou prinesiem šťastie nášmu kraju? Si iba krásna. Kto si? Som Vinica. Tvoja žena. Ty, Jon.